Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Spoznaj dobrý kraj. Dnes vám spolu s Ondrejom ukážeme jednu z najnavštevovanejších turistických atrakcií v našom regióne. Dnešný deň strávime na Čiernohronskej železničke a vyrážame zo stanice Vydrovo. Poďme na to! Väčšina návštevníkov Čiernohronskej železnice prichádza priamo do obce Čierny Balog, kde je centrálne parkovisko, reštaurácia, múzeum i hlavná pokladňa. Naša štartovacia stanica je dnes trochu netradične na opačnom konci trate, priamo vo Vydrovskej doline, kde je možné pozrieť si krásny lesnícky skanzen. Na viac než 3-kilometrovom chodníku, nazývanom Chodník lesného času, je v súčasnosti 70 zastávok so zaujímavými exponátmi a predovšetkým prirodzenými lesnými stanovišťami. Okrem drevených stavieb a miniatúrnej dedinky sú tu aj obory s danielmi a diviakmi. Vláčik Čiernohronskej železnice medzi stanicami Čierny Balog a Vydrovo chodí každý deň vždy od Veľkej noci do polovice septembra v hodinových intervaloch a i náš vlak vyráža presne podľa cestovného poriadku o 9:35 zo zastávky Vydrovo Koliba do stanice Čierny Balog. Vozový park pozostáva zo 4 párnych lokomotív, 5 motorových lokomotív a zrekonštruovaného historického motorového vozňa. Lokomotívy sú prevádzke spolu so súpravou historických osobných vozňov a slúžia na prepravu turistov. V stanici Čierny Balog je celoročne otvorené malé múzeum lesných železníc s exponátmi z výstavby a prevádzky lesných železníc na Slovensku i v celom karpatskom oblúku. Súčasťou múzea je živý model zachovanej trate Čiernohronskej železničky. Vo vonkajšej expozícii sú na staničných koľajách celoročne vystavené rôzne druhy motorových i párnych rušňov, používaných nákladných i osobných vozňov a celá stanička tak slúži ako živé prevádzkové múzeum pod šírim nebom. Ondrej, čím je významná Čiernohronská železnička pre tento región a celý Banskobystrický samosprávny kraj? Železnička je unikát, ktorý sa zachoval vďaka 37-ročnej neunavnej práci dobrovoľníkov, ako je aj Aleš Bílek. Dneska je to nosnou turistickou atrakciou regiónu. Aj preto stojíme pri projekte elektrických švajčiarskych vlakov v hodnote takmer 50 miliónov eur, ktoré môžu priniesť regiónu investíciu až 25 miliónov eur a vyriešiť dopravné riešenie či už pre turistov na Chopok, alebo aj ekologickú dopravu do Čiernohronskej doliny. Super, takže na toto sa tešíme, že sa to bude realizovať tu v Čiernom Balogu a jeho okolí. Zo stanice Čierny Balog sme ešte absolvovali krátku jazdu do časti Dobroč, kde je unikátna trať, ktorá vedie cez futbalové ihrisko. Je to asi jediné ihrisko na svete, ktoré má spoj priamo na tribúnu. Naspäť sme sa vrátili do stanice Čierny Balog, odkiaľ sme vyrazili párnou lokomotívou do staničky Šánske. História Čiernohronskej železničky sa začala písať v roku 1909 a v pravidelnej prevádzke bola až do roku 1982. Celé toto obdobie slúžila na zvoz dreva, ktoré sa ťažilo v lesoch na Horehroni. Od 31. decembra 1982 bola definitívne zastavená prevádzka na zostávajúcich 36 km trate, v tej dobe už na poslednej lesnej železnici na Slovensku. Našťastie sa Čiernohronská železnička stala štátnou kultúrnou pamiatkou a vďaka mladým nadšencom dobrovoľníkom tzv. Stromu života sa zachovala dodnes. Naša lokomotíva prezývaná Kolbenka bola vyrobená v roku 1948. Trasa, ktorou ideme, je nádherná, pretože ide priamo cez krásnu prírodu Horehronia, v ktorej povodí rieky Čierny Hron je v súčasnosti zachovaných už len 20 km funkčných tratí z pôvodných 132 km. Všetky vláčiky dodnes obsluhujú iba dobrovoľníci, ktorí od roku 1983 stále prichádzajú do Čierneho Balogu. Každý rok tu pracuje približne 300 ľudí, ktorí pomáhajú železničku bezplatne prevádzkovať. Ročne prepraví Čiernohronská železnička až 120 000 cestujúcich. Po jazde na historických vláčikoch si ideme vyskúšať ďalšiu atrakciu a to je cyklodrezina. Nikdy predtým som na takomto dopravnom prostriedku nejazdil a je to síce trochu makačka, ale stojí to za to. V súčasnosti však kvôli nezmyselnému výkladu zákona dopravným úradom cyklodreziny zatiaľ čakajú na spustenie po legislatívnej úprave, ktorá by mala prísť už v blízkej dobe. Popri trati vedie aj novúčička cyklotrasa, ktorá má dĺžku 12 km a okrem bicyklovania si na nej môžete vyskúšať aj jazdu na kolobežke. Požičovňa kolobežiek je priamo v stanici Čierny Balog a bicykle si môžete požičať cez oblastnú organizáciu cestovného ruchu Horehronie v Brezne, ale prinesú vám ich priamo na stanicu. Takže sme na konci ďalšieho videa Spoznaj dobrý kraj. Dnes sme vám spolu s Ondrejom ukázali atrakcie v lokalite Čiernohronská železnička. No tak neváhajte a príďte si to vyskúšať. Ahojte! Ahojte!